Národné komunikačné a informačné centrum nepočujúcich ani rozslyšavých v Slovenskej republike uvádza videonoviny ročník 2 číslo 13 8. december 2014. Informácie z kultúry. Výstavu predĺžujeme do 17. januára 2015. Milí priatelia, svetoznáma výstava Tutanchamon, jeho hrobka a poklady pokračuje. Dobrá správa je, že organizátori sa rozhodli výstavu pre veľký úspech predĺžiť do 17. januára 2015. Aj vy máte preto možnosť sa stále prihlásiť na výstavu, kde zabezpečujeme preklad do posunkovej reči nepočujúcich. Podmienky sú stále rovnaké. Musí byť skupina najmenej 10 osôb. Z už urobenej návštevy máme skúsenosť, že je vhodné na výstavu zobrať deti najskôr od 10 rokov. Mladšie nevydržia tak dlho, ako je treba. Keďže výstavu tlmočíme a každý si chce samozrejme predmety aj popozerať, tak výstava s tlmočením do posunkovej reči trvá trochu viac ako 2 hodiny. Kto tam ešte nebol a chce to vidieť, nech sa prihlási na www.infocentrum.sp.com. Tešíme sa na stretnutie s vami na výstave. Naše termíny: 3. január 2015, 4. január 2015, 10. a 11. január 2015. Videli ste? Videonoviny, ročník 2, číslo 13, 8. december 2014. Ďakujeme za pozornosť.